Tak, vítajte v novom videjku a dneska sa pozrieme na tie najhoršie alebo najlepšie setupy, ktoré som našiel na Reddite. A je tu celkom taká dosť zaujímavá zbierka. Hneď tuto prvý obrázok mi celkom dosť udral do očí, tak sa poďme na to pozrieť, že čo tam vlastne je. No, nejaká tá psia búda, ktorá kedysi slúžila asi nejakému psíkovi. Tam je vnútri hodená predĺžovačka rozdvojka, adaptér na nejaký mobil, ak dobre vidím, nejaká flašečka, tu je nejaké otvorené pivo, mince. Ak by som mal ako posudzovať iba na základe fotky, tak by som povedal, že toto je nejaký starý gamer, ktorý má rád automaty, alebo niečo také. Nesúdim, ale je to ako dosť zaujímavé vidieť takéto niečo. Bože. Monitor už trošku dožíva, už pamätá lepšie časy, ale ešte Windows XP zvláda staré HPčko. No, čo tu máme ďalej? No, neviem, čo si mám pod tým titulkom predstaviť, keď vidím toto, čo vidím. Okrem rozvodne, o tej by som vedel svoje povedať. To napájanie toho notebooku, ktoré vidím, ak je to naozaj napájanie notebooku, ale nevidím, kam inám by to mohlo smerovať, alebo čo iné by to vlastne mohlo byť. Ja nemám slov. Stolček, stolička záhradná. To buď asi ho manželka alebo partnerka vykopla, alebo chcel mať kľud a povedal si, vystačím si aj s takýmto základným setupom a budem si v kľude tu robiť video alebo baviť sa s hudbou alebo čokoľvek, len aby som nemusel byť pri nej. Inak ako si neviem tento obrazok nejakým spôsobom vysvetliť. Keď ťa život postaví späť, buď zručný v tomto smere, ty kokšo, ako dobre, nejaká tá snaha o ten setup je, no tieto šuflíky, alebo ako by som to nazval, koľko toľko, čo si asi hádam vydržia. Táto pyramída, tá má asi za úlohu vypodložiť túto preglejku, alebo inak si to asi neviem predstaviť, lebo predsa len, aby takýto kúsok preglejky držal 2 monitory, má čo robiť. Ale ako keď chce hrať, očividne, čo už no, ale ako Pane Bože, kúpiť stôl stojí pár eur. Úplne obyčajný nejaký základný stôl, však ako to nestojí svety. IKEA teraz zariadí všetko a IKEA je všade. No, tu očividne hazarduje s tým, že akú to má stabilitu, keďže tu vidím nejaké tie klipsy, alebo čo to je na jednej a na druhej strane, aby mu to ako tak držalo a nešľahlo celé na zem. Asi podľa mňa stačí jedna taká lepšia tá rana pri nejakom tom rage v CS alebo v niečom a z jednej preglejky budú rýchlo dve. Neviem, či by som bol ochotný riskovať tie monitory a že by to mohlo spadnúť aj na tú bedňu. Bože, toto čo? Tu je niekto pripravený na nejakú tú asi vojnu, alebo ako by som to nazval. Záchod, tu vidím sprchový kód asi vzadu, alebo Vaňa, notebook. Ten má zariadené všetko, že môže prežiť v jednej miestnosti. Stačí, keď mu bude niekto cez okno asi hádzať nejaké jedlo a on sa z tejto miestnosti nepotrebuje pohnúť veľmi dlhú dobu. Len mu tu chýba ešte nabíjačka, teraz sa dívam, takže asi tam vydrží iba do konca životnosti batérie. Ale ako vždy pripravený na hociakú akciu, to ako o tom potom. Aj zo sprchy, aj z vane môže hrať kľudne, není problém. Ten si to zariadil, alebo čaká na nejaký call od kamošov. Toto čo máme? 5 jednotkový surround systém. Tento asi bude mať v obľúbe CS-ko si myslím. Ten musí počuť NMAK aj za chrbtom a presne vie, kam má strieľať
lebo presne vie, v akej vzdialenosti je a akým smerom sa pohybuje podľa týchto dvoch reprákov. Ale ako cením tvorbu, síce prevedenie trošku ušlo niekde úplne, nebudeme komentovať kam, ale ako vyskladať si takto vlastné repráky, ak to vôbec funguje, tak ako klobúk dole. Kedysi som mal čosi sám podobné, síce to neboli 5 jednotky, boli to 2 jednotky, ale pokiaľ to funguje a treba v rýchlosti čosi zbastliť, lebo nič iné není k dispozícii, tak asi prečo nie, ale trošičku prišmirglovať, dať na to trošku lepidla, hodiť na to trošku textílie, dalo by sa s tým vyhrať. I keď tam by sa dalo asi vyhrať aj s tým stolom, aj celkovo so všetkým. Je to také, no tuto vidím, čo tam je, predĺžovač, nejaká napájaca šnúra a vidím tam izolačku alebo čosi také hneď pri posteli, ako trúfa si spať pri takých veciach. Toto hádam není nejaká dezinfekcia alebo niečo. Ten asi potom už obľúbuje aj nejaké iné veci. Nebudeme zachádzať do detailov. No, tu máme čo? Taký jednoduchý setup na to, čo človek potrebuje. Úplne primitívny. Síce dalo by sa to trošku poupratovať. Tuto dole, no, je tam nejaký ten bordelík. Nebudeme skúmať, čo tam je. Táto nejaká stanica, ktorá sama o sebe dosť vyžaruje teplo do vrchu, na tom položený notebook, ktorý zase sa snaží vyžarovať teplo do spodu. Neviem, či sa snaží vytvoriť túto perpetuum mobile alebo nejakým spôsobom ústredné vykurovanie. Nebude od toho ďaleko. Ale ako... Toto je asi to najhoršie, čo som zatiaľ videl. Tu máme čo? Využitie starej komody. Keď toto už by som bral, že by mohlo ísť aj do muzea podľa toho, ako to vyzerá. Keby to hodí do muzea, tak možno, že by dostal viac peňazí a mohol by si kúpiť normálny stôl, akože si myslím. No ale ten notebook už pamätal tiež asi aj lepšie časy, keď vidím, v akom stave chúďatko je. Ale ako... je to také, tuto asi nie je ako moc čo komentovať. Notebook má prepojený očividne na túto starú televíziu. Tu vidíme nejakú zásobu hier. Nemáme žiadnu nejakú inú fotku, že by sme sa pozreli z nejakého iného uhla. Akurát by to mohlo mať trošku tú hlavu a petu a mohlo by to byť trošku úplne že inak všetko urobené. Dobre, nebudeme to komentovať. Tu máme čo? Že by konečne jeden z tých lepších setupov. No, takýto nejaký jednoduchý stolček, presne. Tam máme volantík, nejaká tá lampička, svetielka, nejaká bedňa presvietená. Tu je nejaký nápoj, no fajn. Sice ako je toto najhoršie, čo som asi fakt teraz videl zatiaľ. Ale konečne to vyzerá, že to má aspoň trošku akurát tie káble všade krížom, krážom, hore, dole, však trošku to stačí poupratovať, schovať si za ten, tak aby to nebolo vidno nikdy zo žiadneho uhlu. Dá sa s tým vyhrať. Ale toto už vyzerá aspoň o čosi lepšie. Pizza Gaming. Čo tu máme? No. Ak tento notebook musí poháňať oba tie monitory, tak tomu držím palce a vôbec mu to nezavidím. Ešte cez tento prevodník HDMI do VGAčka. Monitory 900x600, jeden aj druhý očividne. Neviem, či by nebolo jednoduchšie hrať na tom notebooku a nevytiahnuť by z toho lepší výkon ako týmto spôsobom. Ale taký ten základný setup, prvý asi by som nazval setup, stačí pre Christopher Rany toto, čo je.
Môj prvý setup niekedy v roku 2017. No ty kokos, tá kvalita, nebudeme komentovať. Dve stoličky, jedna hore, jedna dole, tuto niečo opreté, nejaká doska. Tam je počítač, dobre, táto monstrozita, alebo ako by som to nazval, kde ani není nič riadne vidno, dobre, ideme ďalej, tak toto je lepšie vidno vo výsledku. Zaujímavé. Čo tí ľudia dajú na internet? Tu máme čo? Aspoň je použitý normálny stôl. Sice ako keď buchne po stole, tak asi vyskočí všetko, čo tam existuje a aj to, čo tam nevie, že vôbec je, tak sa tam objaví, ale prečo si to ľudia neupracujú? Prečo nie? Však nedá to veľa roboty trošku to aj zhrnúť všetko, keď nič iné, iba všetko zhrniem pekne do koša alebo do nejakej veľkej tašky. Raz sa k tomu dostanem, ale nebude mi to zavádzať na pracovnej doske. Mám čistý stôl, však není to až také ťažké. Bože môj, dobrý. Dobre, tomuto sa nebudeme vyjadrovať, tam nepotrebujem zachádzať do takých vecí. Ak tuto sa jedná o nejaké hranie po stojačke, síce táto šikma stena není bohvie čo, nohy asi iba do večka roztiahnuté, aby nebol nejaký problém. Postojačky, gaming, fajn, pomáha to chrbtici a podobné veci, ale asi tam by to skončilo. Nebudeme ďalej asi nejakým spôsobom zasahovať do tohoto nastavenia, lebo očividne asi lepšie to nebude momentálne, ale káble sú relatívne není vidno. Keď sa pozerám na to, síce znova bordel na stole, nechápem prečo. To čo je? Nie. Čo to je? Čo to pre Boha je? Ty si elektrikár, plynár, zvukár, alebo čo sa tu deje? Toto asi není na hranie, toto je asi... Netrúfam si povedať, čo to je. Nevidím ako... iba asi ako... Čo? Len rádio by som to možno že ešte tak mohol nazvať, že ako snaha o to, že tuto by beží hudba odtiaľto z tohoto smeru, ale nechytajte sa ničoho, čo tam je, lebo sám neviem, čo to je. Tam vidím nejaký alternátor, tam vidím nejaké kompresory, tam dole vidím nejaké kompresory, tam vidím nejaké tlakové hadice na klímu. Ty si automechanik, korenár, inštalatér, alebo ako... Nejdem súdiť, neviem zameranie, ale... Však si kúpim jedno rádio, tieto homemade repráky napojím do toho a nepotrebujem nič z tohoto a môžem to ovládať cez mobil. Jednoduché. Ty kokos, čo ja už dneska nevidím. Ako ja som si myslel, že môj setup vyzerá celkom zle, ale keď sa tak na to dívam, tak keby to poutieram trošku prachu okolo seba, tak asi by som vyhral v tejto súťaži. Možno. Dúfam, hádam. Ale toto je bomba. Hodíš ku tomu motory, racingová hra do IRL, môže sa jazdiť. Na monitore jedna vec, v skutočnosti druhá vec, ale ako... Keby je to urobené tak, že ešte aj kolesa sa točia na základe toho, čo sa deje v hre, paráda. Pridá tomu motory, autíčko ide. Keď to už by asi nebol trošku ten gaming v tom slova zmysle, skôr nejaký ten IRL závod, ale ako cením to a teraz keď si nad tým zamýšľam, tak asi takto by to ani nemalo vyzerať tá obrazovka. Podľa mňa tam mala na tom bežať nejaká hra, ktorá sa rozhodla, že asi spadne kvôli tej
Čo tam je? Windows 8. Toto vyzerá na Windows 8 alebo 8 jednotku. Ak sa milím, opravte ma prosím. Call the technik. Zavolajte technika. Ale ako toto je luxusná klávesnica, dá sa mi páči. Trošku v inej farebnej kombinácii, ale ako klávesnica krásna. Tá sa mi páči. Tá, hej. Sakura myška, pekná. Trošku lepšej kvalite fotka keby je, ale to nevadí. Nevidíme pozadie, nevidíme nič okolo, ale ako na základe tohoto súdiť, tak čo, notebook s RTX poháňa ešte druhý monitor, na to je pripojená klávesnica, myš, jednoduchý úplný gamingový setup a úplne to vyhovuje, stačí. Nemám čo nejako k tomu dodať. A tuto máme čo? Minecraft. Ideme na to. Kostičky. Ale vidím tam aj nejakú zbierku hier. Tuto vidím nejakú dokovaciu stanicu. Pekná klávesnica, myška, nič viac nejako netreba. A tu sa asi bavíme o tom, že málo miesta, treba viac muziky. Takže tento stolček asi iba slúži na občasné hranie. Ale ako gaming postojačky nikdy nikomu nezaškodil, si myslím, takže ako hrať postojačky úplne bez problémov a dá sa, čo by nie. Pozrieme si ešte jeden obrázok a ďalšie na budúce. Ak budete chcieť vidieť ešte nejaké moje reakcie na takéto veci, kľudne mi hoďte koment. Rád si pozriem niečo ďalšie. Neviem, či rád, ale pozriem si, čo si ďalšie, pokiaľ mi to oči moje dovolia, lebo keď niektoré veci vidím, tak mám dosť a pozriem si práve tento posledný a to vyzerá ako taký zlatý klinec programu. Čo to máme? Snažím sa to pochopiť. Toto je počítač. A toto má byť akože čo, serverovňa? Hostname. Toto podľa mňa dobre, asi ak sa správne na to dívam, ako sa dívam. Alebo to je druhý počítač. Buď sú to dva počítače a toto navrtané, to má navrtané na stenu. To hádam. Tak toto sa hovorí ultimátny gamer. Presne ako bol ten obrázok predtým. Vecko, základ je na tom počítač očividne. Pod tým je nejaký rek, nejaký rozvod internetu. Aký má význam ten druhý počítač, nemám poňatia. Absolútne netuším, aký má. I keď sa na to tak dívam, tak toto bude asi počítač, normálne na gaming. A toto asi vzadu musí slúžiť asi ako nejaká serverovňa alebo také niečo. Alebo ako nejaký data storage. Lebo vidím tam kopu káblov. No rozvody asi celkom trpia elektrické. To, že to je ešte nad veckom ďalšia vec. Tam trpí aj niečo iné okrem elektroinštalácie. NOS napríklad, nejdem komentovať. Ale ako taký ultimátny gaming na dlhý týždeň minimálne, pokiaľ prísun jedla je dodržaný. Fajn. Preboha, neviem, čo robí táto kefa tu, ale nejdem to zisťovať. Dobre, toto mi stačí na toto obdobie. Boli tu celkom zaujímavé skvosty. Ak budete chcieť niečo podobné vidieť, napíšte mi do komentára. Uvidím, či si budem trúfať na nejaké ďalšie podobné video a môžete mi poslať do komentára alebo niekam, ak budete chcieť, hodím vám link do komentára, kde mi môžete poslať vaše setupy a vyjadrím sa aj na ne, ale dúfam, že to bude čosi lepšie ako toto. Ďakujem všetkým a čaute.